verný Slovenskej republike. Som pripravený brániť slobodu, nezávislosť, svrchovanosť, územnú celistvosť Slovenskej republiky a nedotknuteľnosť jej hraníc. Na to som pripravený vynaložiť všetky svoje sily a schopnosti a nasadiť aj svoj život. Tak prisahám. Aj do kempu boli snahy sa vkradnúť. Som dobrodružný typ, aj keď niekedy to dobrodružstvo možno hraničí až s takým extrémnym adrenalínom. Teraz, už je to 11 rokov potom, tak je vidieť veľké zmeny. Snažíme sa pomáhať týmto ľuďom, hlavne tým chudobnejším. Toto mesto bolo skoro 4 roky pod obklúčením. 11 000 ľudí tu zahynulo. Bosna a Hercegovina vyhlásila samostatnosť už v júli 1990. Oficiálne však jej zvrchovanosť potvrdilo až referendum, ktoré sa konalo v marci 1992. Srbské obyvateľstvo toto referendum bojkotovalo. Náboženské nezhody a dlhé roky neriešené národnostné problémy sa prejavili už pri vzniku tohoto štátu a nakoniec vyústili do občianskej vojny. Trvala 3 roky a vyžiadala si 10 000 mŕtvych. Boje sa skončili tzv. Daytonskou dohodou v roku 1995. Po jej podpise boli v zóne separácie, ktorá oddeľovala dve sporné etniká, rozmiestnené mnohonárodné mierové sily NATO. Od decembra 2004 sa na činnosti týchto síl podieľajú i naši dôstojníci, ktorí sú zaradení v spoločnom štábe NATO v Sarajeve. Od januára 2006 pôsobí na území Bosny a Hercegoviny v misii Európskej únie aj 43 slovenských vojakov. 39 z nich stráži základňu misie Altea v Tuzle a 4 dôstojníci pôsobia na veliteľstve EUFOR v Sarajeve.